No, teraz mi začala svietiť rezerva pri 110 km. Už som prešiel 953. Čo idem do Prahy a ešte mám 124 km pred sebou, tak uvidíme, nakoľko mi to vyjde a či s tým prídem aj ešte domov na Slovensko do Prieval, alebo ma to niekde odstaví, tak uvidíme, koľko vlastne prejdeme, ale hovorím, som naložený, ideme dvaja, takže auto má maximálne zaťaženie. No, tak idem vám to vlastne ukázať, aby ste videli, že nejdem prázdny, áno. Tuto vidíte, že mám auto naložené a má to vlastne 50 kg a ešte idem do Švecha tu nakladať a potom idem do Budapešti, takže to auto bude ešte ťažšie a plus mám, vidíte, že kilometre mi stúpajú, mal som 1060, už mám 1090 a 3,6 spotrebu, takže uvidíme po ceste a budem sa vám po ceste potom ďalej ozývať. No, tuto vidíte, že idem plno naložený, už cez 1011 km, 70 na dojazd, takže u mňa ešte tak 270 na dojazd a podľa tohoto mám spotrebu 4,3. Ale hovorím, som naložený a ideme dvaja, takže je to úplne normálne. A tu si môžete všimnúť, že auto mi už ukazuje nič, hej, len paličky, 1038 mám prejdených a stále idem. Tak teraz uvidíme, koľko spravím na rezervu. Je 1038,3. No dobre, už som sa vyložil, mám za sebou 1085. Rezervu už mám, ale hovorím, že ja idem stále na rezerve, takže tam mám určite ešte minimálne na takých 150-200 km, takže uvidíme, nakoľko mi to vyjde. Čo sa týka spotreby a takýchto vecí, momentálne tu mám 3,6, 503 na elektriku zatiaľ. Takže uvidíme, jak to pôjde ďalej. Či dojdem až domov, alebo ma to niekde vypne po ceste. Ale aj tak, ako toto urobiť, tak si myslím, že to je veľmi pekné číslo, ale to bude peknejšie číslo určite. Tak auto už ma zastavilo. Ale ako hovorím, to som bol úplne naložený a prešiel som 1181 km, že zákup vám to ukážem, len musím trošku naliať do benzínu, aby ma trošku benzín naliať, aby ma pustilo táto hláška. Tak hneď som tu. No dobre, tak som trochu dotankoval a spravil som 1189, ale ako hovorím, to si zoberme, že mal som 50 kg dve krabice, potom som mal ďalšiu krabicu, tam mala 10 kg, plus som mal 10 kg bandasku s benzínom, takže 10 litrov, plus priateľka, tá má 75 kg a plus moja váha, takže vlastne auto išlo ako keby v plnej posádke. Takže toto spraviť si myslím, že je veľmi pekný výkon. A ešte to skúsim spraviť, ale s prázdnym. Dajme tomu, že pôjdem len ja, alebo len dvaja, bez nejakého nákladu. Čo si myslím, že to